Opustil som otca, matku i hrad v rodnej dedine. Odišiel som do sveta hľadať odpovede na otázky, ktoré mi nedali spávať. Nelúčil som sa navždy, ale moji rodičia sa s tým aj tak ťažko zmierovali. Vrstovníci nechápavo krútili hlavami a kňazi zo seminára prísne vyčítavo mlčali. Nikto nerozumel môjmu počínaniu ani mojim otázkam a pritom sa mi zdalo, že nechcem vedieť tak veľa. Pýtal som sa iba, na čo sme tu? Prečo sme na svete? Mojim ovciam je to, zdá sa, jedno. Už 2 roky putujem krajinou spolu so svojím stádom. Len čo sa prebudím, začnú sa prebudzať aj moje ovce. Ako by nás spájala nejaká tajomná energia. Čím dlhšie sme spolu, tým viac rozumiem očiam svojho stáda. Kto ho vie? Možno aj tieto pokorné zvieratá majú dušu. Myslím na to, keď odpočívame pod nočnou oblohou. A vidím, že aj oni snívajú svoj sen. Vidím ich sny stúpať k hviezdám. Levanský vietor a ovce, to sú moji spoločníci. Opustil som otca, matku i hrad v rodnej dedine. Keby sa ma niekto spýtal, prečo som to urobil, len ťažko by som hľadal slova. Nevedel som to vysvetliť ani otcovi. Stále som iba opakoval, že chcem poznať svet. A pritom som cítil, že to nie je tá pravá odpoveď. Možno je ňou môj príbeh. Ako si sa o mne dozvedel? Nerobím to rada. Je to nevďačná práca. Je to zvláštna starena. Obchádza ohnisko a odrieka pritom nejakú nezrozumiteľnú modlitbu. Povráva sa o nej, že dokáže vykladať sny. A práve preto som ju vyhľadal. Všetci chcú počuť, ako sa im bude dobre vodiť a ako zbohatnú. Ale za krutú pravdu nechce nikto zaplatiť. Vyzerala ako šarlatánka. Ale od takých ľudí som sa na svojej ceste dozvedel najviac. Vráťme sa k tvojmu snu. Nevyzeráš, že by si mal veľa peňazí. Nemôžem ti venovať všetok svoj čas. Ten sen sa mi prisnil 2 krát po sebe. Ak sa sen opakuje, je to znamenie. Snívalo sa mi, že pasiem ovce. Keď sa zrazu objavilo malé dieťa a začalo sa s nimi hrať. Deti sa dokážu priblížiť k ovciam tak, že ich nevystrašia. Zvieratá cítia, že deti sú iné. Aj ja som bol iný, keď som bol dieťa? 17 rokov. Ani dieťa, ani muž. Vráťme sa k tvojmu snu. Zaujíma ma to dieťa. Chvíľu sa hralo s ovcami. Potom ma vzalo za ruku a odviedlo k pyramídám v púšti. Ak prídeš až sem, nájdeš tu skrytý poklad, povedalo. A keď sa chystalo ukázať mi presné miesto, zobudil som sa. To isté sa zopakovalo v ďalšom sne. Vyhľadal si ma, aby som vyložila tvoj sen. Dobre, urobím to, ale prisahaj na tento medailón, že mi dáš 10 z tvojho pokladu. Ale ja vôbec neviem, čo si mám pod tým pokladom predstaviť. Aj tak. Prisahaj. Prisahám. Cez sny k nám prehovára Boh. Keď hovorí svetským jazykom, viem sen vyložiť, ale ak sa ti prihovorí jazykom tvojej duše, môžeš mu porozumieť len ty sám.
Tento sen je v reči sveta. Môj výklad je takýto. Musíš ísť až k pyramídám v Egypte. Ukáž ruku. Áno. Tak sa stane. Tam nájdeš svoj poklad. Ale kvôli tomu som vás vôbec nemusel vyhľadať. Neprišiel som si dať veštiť z ruky. Tvoj sen je veľmi zložitý. Keďže nie som mudrc, musím si pomáhať aj inými umeniami, napríklad veštením z ruky. Ak sa do Egypta nedostanem? Tak prídem o svoj podiel. Nebude to prvý raz. A teraz už choď. Prečo sa mi sen prisnil na tom istom mieste? Pretože to miesto so snom súvisí. Aké to bolo miesto? Nocoval som s otcami v polozborenom chráme. Cez rozpadnutú klembu presvítalo hviezdnaté nebo. V mieste, kde bola kedysi sakristia, rástol veľký figovník. Pod ním som spal. Polozborený chrám? Tak, na to ti neodpoviem. Na to prídeš sám. Kedy? Keď začneš znova rozumieť reči svojej duše. A kedy som jej prestal rozumieť? A prečo? Keby som poznala odpoveď na túto otázku, poznala by som odpovede na všetky otázky. Viem len trochu veštiť z dlane a to je ako nič. A teraz už naozaj choď. Ten, kto vie, môže aj mlčať. A ten, kto nevie a nechce klamať, musí mlčať. Pretože nemôže inak. Staň sa tým, kto vie. Mne sa to nepodarilo. Prečo? Taký je môj osud. A možno som preto málo urobila. Aká je naša úloha na tomto svete? Našou povinnosťou je neustále sa obracať k Bohu. A ďalej? Neviem. Keby som vedela, žila by som podľa toho. Aké zvláštne mesto. Nič sa tu nehýbe. Ako by všetko stúlo. To je tým slnkom. Keď je svetla priveľa, ochromí nás. Čo to máš za knihu? Dostal som ju od jedného tarifského kňaza. Za otcu. Je poriadne hrubá. To je dobré. Aspoň mi dlho vydrží. Hovoríš o nej, ako by to boli sandále. Lebo chlie. Pre mňa má tú istú cenu. Veľa sa dozviem a ubehne mi čas. No, pastieri sú pánmi svojho času. To môže o sebe povedať len málo kto. Môžem si ju pozrieť. Podal som knihu tomuto zvláštnemu drobnému starcovi s prenikavými očami a bol som v tej chvíli presvedčený, že je to práve on, koho som mal na svojej ceste stretnúť. Priveľa svetla nás môže ochromiť. Ale to isté sa môže stať, keď dostaneme priveľa voľnosti. A to sa stalo mne. Veľmi som potreboval niekomu sa s tým zdôveriť a zároveň som nechcel, aby to na mne zbadal. Mal som pocit, že som ho už niekoľko raz stretol, ale márne som si lámal hlavu. Nedokázal som si spomenúť, kde. Na tomto starcovi bolo všetko zvláštne.
ešte aj to, ako bol oblečený. Ako by ani nebol z tohto sveta. V tvojej knihe sa píše to isté, ako v mnohých podobných knihách. Také knihy sa snažia človeka presvedčiť, aby uveril najväčšej lži na svete. A čo je najväčšia lož na svete? To, že všetko v našom živote je riadené osudom. Ja som mu unikol. Chceli, aby som šiel do seminára, ale ja som sa rozhodol stať sa pastierom. To je dobré. Ty máš rád diaľky. Ale čo ak práve to bol tvoj osud? Tak ako je to potom? Vo chvíli, keď sám začneš vytvárať svoj osud, to budeš neomylne vedieť. Odkiaľ ste, pane? Odšadiaľ. Ja som pastier. Bývam tam, kde práve som. Pochádzam však z jedného, jediného miesta. Dalo by sa povedať, že som sa narodil v Sáleme. Aký je Sálem? No, taký, aký vždy býval. A čo tam v tom Sáleme robíte? Som tam predsa kráľom. Volám sa Melchizedek, kráľ zo Sálemu. Koľko oviec má tvoje stádo? Práve toľko, koľko potrebujem. Nemôžem ti pomôcť, pokiaľ sa nazdáva, že ti tvoje ovce stačia. Vráťte mi knihu. Musím pokračovať v ceste. Daj mi 7 oviec. A ja ti prezradím, ako sa dostaneš k pokladu pri pyramídach. Odkiaľ viete o mojom sne? Viem o kdečom. Nie len o sne. Ty mi neveríš. Niečo ti napíšem do piesku. Mená mojich rodičov. Meno kupcovej dcery z Andalúzie, ktorú chcem vyhľadať. Fatima. Kto je Fatima? Dievča z púšte. Poznám tvoju minulosť aj budúcnosť. Prečo kráľ stráca čas s obyčajným pastierom? Lebo ty si schopný naplniť svoj osobný príbeh. Čo je to osobný príbeh? Na prahu svojej mladosti ho spozná každý človek. Sníva o tom, čo by chcel v živote dosiahnuť. Potom sa však objaví tajomná sila, ktorá sa ho snaží presvedčiť, že svoj príbeh nemôže naplniť. Tajomná sila? Sú to sily, ktoré podrobia skúške tvoju vôľu dosiahnuť to, o čom snívaš. Je to túžba, ktorá sa zrodila v duši sveta. A jej naplnenie je tvojim poslaním na zemi. Aj keby to bolo iba putovanie, alebo svadba s kupcovou dcérou? Môže to byť čokoľvek. To závisí od stavu tvojej duše. Keď niečo veľmi chceš, celý vesmír sa spojí, aby si to dosiahol. Prečo si pastierom? Lebo ma lákajú neznáme končiny sveta. Vždy som veril, že tam sa dozviem, prečo som tu. Aj tam ten predávač na rohu námestia túžil kedysi putovať svetom. Potom si však radšej kúpil vozík, celé roky pri ňom stojí a predáva pukance. Usúdil, že je múdrejšie zarobiť si peniaze. Nepochopil, že človek má uskutočniť svoj sen. Mal sa stať pastierom. Alebo námorníkom. Predávači pukancov sú podľa mienky väčšiny ľudí dôležitejší ako pastieri. Oni majú svoj vlastný dom, zatiaľ čo pastieri prespávajú pod holým nebom. Zosmutnel si. Myslím na kupcovú dcéru. Určite sa aj v ich dedine nájde nejaký predávač pukancov. Väčšina ľudí má rada istotu. A nedá sa im to zazlievať. Život je pre nich cieľom a nie prostriedkom. To je príčinou toho, že obyčajne na nič neprídu. Ale to je smutné, nie? Nie. Ako
Akože nie, nerozumiem. Podľa nich je smutné to, ako žiješ ty. Tak ako je to potom? Oni len potrebujú prežiť ešte mnoho takých príbehov, aké žijú teraz. Aby nakoniec dospeli k inému poznaniu. Prečo sa so mnou rozprávate o týchto veciach? Pretože práve v tejto chvíli nevieš, či to nemáš radšej vzdať. Tu máš svoju knihu. Zajtra o takomto čase mi privedieš desatinu svojich oviec. Ja ti za to poviem, ako sa dostaneš k skrytému pokladu. Tie ovce chcem preto, aby si pochopil, že za všetko musíme v živote platiť. Nikdy som ťa nevidel predávať pukance v prístave. Raz za čas prídem aj sem, ale nie je to kvôli zárobku. Tu predám menej pukancov ako na námestí. Prečo to teda robíš? Dotlačím sem vozík, ale tak sa pozerám na more. Chodíš sem snívať a ani o tom nevieš. Obdivuhodná vytrvalosť predavača pukancov ma čím si priťahovala. Vždy, keď som ho zbadal, nevedel som od neho otrhnúť oči. Až neskôr som pochopil, prečo. Predstavoval som si, čo všetko by mohol dosiahnuť, keby sa venoval niečomu, čo má väčší zmysel. Nekúpiš si pukance? Ďakujem, nie. Pukance mi nikdy nechutili. A čo tu robíš ty? A ja som sa prišiel pozrieť na more. Kto vie, koľko stojí lístok na loď do Egypta? 40 pesiet. Vždy, keď sem prídem, zistím si to. Toľko stál, keď som tu bol posledný raz. Vidíš tú malú budovu s okienkom? Tam ti povedia. Kúpim vrecko pukancov. Prečo mi vraciaš peniaze? Ani sám neviem. Možno preto, aby ti nechýbalo na lístok do Egypta. Ako sa ti darí, pastier? Už nie som pastier. Predal som stádo, okrem týchto 7 oviec. Sú vaše. Dobre. Komu si predal ovce? Človeku, ktorý túžil stať sa pastierom. To je dobré znamenie. Ovce mi budú chýbať. Urobíš si to v mene cesty? Bol som v prístave. Chcel som vidieť loď, na ktorej sa preplavím do Maroka. Prihodilo sa mi tam niečo, čomu nerozumiem. Predavač pukancov nechcel peniaze za svoj tovar. Jeho duša ešte celkom nespí. Po mnohých rokoch znova počul jej hlas. A ty si mu k tomu pomohol. Možno sa až toľko nestalo. Stalo. Urobil to poprvý raz, odkedy je predavačom. A môžeš si byť istý, že na to dlho nezabudne. Ani ja. Zlo je nákazlivé, ale aj dobro. Priviedol si mi ovce. Splním aj ja svoj sľub. Boh zapísal do sveta cestu pre každého človeka. Stačí iba čítať, čo je tam určené tebe. Keď budeš pri pyramídach, netreba sa k ním hneď ponáhľať. Nájdi si miesto, z ktorého bude na ne dobrý výhľad a pozoruj ich až do západu slnka. Ak sa ti nôh dotkne tieň vrcholu najväčšej z nich, si na dobrom mieste. Vy viete, čo sa stane pri pyramídach? Hovorím iba o tom, čo sa stane vtedy, ak tam prídeš. Existuje aj niečo, čomu zvykneme hovoriť slobodná vôľa. Veľmi tam chcem dôjsť. Všetko na tomto svete je prchavé. Aj predsavzatia. Čo to máte na hrudi? Pod plášťom? To je zlatý pektorál, Áronov náprsník. Kamene, ktoré sú v ňom vsadené, sa používajú na veštenie. Dva z nich ti dám.
Tento čierny Urim znamená áno. A tento biely Tumim nie. Pomôžu ti, keď nebudeš vedieť rozoznať znamenia. Dávaj im len zrozumiteľné otázky. Ale vždy sa snaž najprv rozhodnúť sám. To má väčšiu hodnotu. Melchizedek, povedzte mi, prečo sme na svete? Aby sme na to prišli. Čím dlhšie vás počúvam, tým menej rozumiem, kto vlastne ste. Som, kto som. Ako to myslíte? Iba keď si sám sebou, dokážeš naplniť svoj životný príbeh. Z tamtoho návršia budem sledovať loď, ktorá s tebou opustí prístav. Už sa nikdy neuvidíme. Tak ako som viac nestretol Abrahama po tom, čo som od neho vybral svoj desiatok. Také je moje poslanie na tomto svete. Naozaj sa už nikdy nestretneme? Nič na tomto svete sa neopakuje v tej podobe, v akej sa to už raz stalo. Ďakujem vám. Choď, pastier. Všetko, čo sme si mali povedať, sme si už povedali. Veľké je mesto Tanger, ale jeho prístav vyzeral ako obrovské mravenisko. Zdalo sa mi, že odtiaľto sa už nedá dostať ďalej. Že sa tu dá len stratiť. Cítil som sa ako zrnko piesku. Najradšej by som sa hneď vrátil naspäť k svojim ovciam. Hľadáš niečo, cudzinec? Áno. Niekoho, kto mi pomôže dostať sa k pyramídam. Tak to máš šťastie. Natrafil si na toho správneho človeka. Ale ja som ťa neoslovil. To je jedno. Oči máš stále upreté niekam do diaľky. Všimol som si to už vtedy, keď si vystupoval z lode. Zdá sa, že ti nič neujde. Kto si? To isté by som sa mohol opýtať aj ja teba. Som Santiago. Bol som pastierom, ale predal som ovce a chcem sa dostať k pyramídam. Ako to, že hovoríš po španielsky? Tu hovorí po španielsky skoro každý. Budeš potrebovať sprievodcu. Pyramídy sú ďaleko. Treba prejsť celou Sahárskou púšťou a na to potrebuješ peniaze. Peniaze mám. Predal som ovce. Môžeme si spolu vypiť čaj v tejto krčmičke. Dobre. Mne objednaj pohár vína. V tejto krajine nie je vína. Viera to nedovoľuje. O chvíľu nám prinesú čaj. Ako dlho nám potrvá cesta? Niekoľko dní môžeme byť pri pyramídach. Hovoril si, že sú ďaleko. Tomu, kto sa tu vyzná, to trvá o mnoho menej. Tu je čaj. Nechaj toho cudzínca na pokoji, Ahmed. Keby ťa neoslovil menom, ani by som nevedel, ako sa voláš. Na človeku záleží, nie na mene. Poďme odtiaľto. Nechce, aby sme tu zostali. Kam ideme? Na trh. Chcel tvoje peniaze. V prístave je veľa podvodníkov. Musím kúpiť dve ťavy. Môžeš mi dať peniaze? Nerád ich dávam z rúk. Keď sa na ne pozriem, vidím svoje ovce. Ak budem ťa vykupovať ja, kupci pôjdu nižšie s cenou. Cudzinec by preplatil. Dobre, tu sú. Na takomto trhu som ešte nebol. Práve preto je dobré, že som s tebou. Počkaj, pozriem sa na tento krásne zdobený meč. To je drahý tovar, neutrácajme peniaze. Nechcem ho kúpiť, chcem ho len vidieť. Tento je najvzácnejší zo všetkých, čo tu mám. Taký meč nekúpiš na žiadnom inom trhu, cudzinec. Ak sa ti zdá pridrahý, dalo by sa ísť dolu s cenou. Kde si? Nevideli ste, kam odišiel ten človek, čo tu pred chvíľou stál? Tu, kde kto postáva. Volá sa Ahmed. Keby som prešiel po trhu, môžem ti priviesť aj 10 Ahmedov, ale ako mám vedieť, ktorý je ten tvoj? Utiekol s mojimi peniazmi. To by mohol povedať každý.
Keby boli naozaj tvoje, mal by si ich pri sebe. A polož naspäť ten meč. Kto ho vie, aké máš úmysly? Sen o pyramídach, túžba spoznávať svet, pocit povzbudenia po stretnutí s Melchizedechom. To všetko sa za jednu krátku chvíľu rozpadlo na prach. Bol som plný trpkosti. Cítil som sa zradený, zaskočený a bezmocný. Za všetko treba v živote platiť. A ja som teraz platil za svoju dôverčivosť. Znova sa ma zmocnila túžba vrátiť sa. Bezcielne som sa túlal ulicami mesta. Neviem, aké znamenia ma priviedli na vršok na okraji Tangeru, ale asi to nebola náhoda, že obchodník so sklom, stojací pred svojím malým obchodom, sa tak veľmi podobal na predavača pukancov. Keď predavač pukancov zostarne, bude vyzerať presne ako on. Tenký, vyziabnutý a priesvitný, ako by sám bol zo skla. Tieto vázy by bolo treba vyleštiť. Ak dovolíte, urobím to. Zdá sa, že by si chcel u mňa pracovať. Lenže tento obchodík uživí sotva mňa. Vyčistím všetko sklo, čo tu máte. Môžem pracovať až do večera, alebo aj do rána. Máš ako si naponáhlo. Musím si zarobiť peniaze. Som na ceste k pyramídam. A potom som aj hladný. Aj keby si celý rok leštil moje sklo, na cestu do Egypta by si si nezarobil. Medzi Tangerom a pyramídami sú tisíce kilometrov púšte. Pozrite, ako rýchlo mi to ide. Nemusíš robiť rýchlo. Pracuješ so sklom. Poď, pôjdeme na obed. Ale veď som ešte nestihol nič urobiť. Nemusel si nič robiť. Korán mi prikazuje nakrmiť hladného. Prečo ste ma potom nechali robiť? Sklo bolo zaprášené. A za tú chvíľu, čo si leštil sklo vo výklade, pristavilo sa pri ňom niekoľko ľudí. Môžeš u mňa pracovať. Mohol by som urobiť pred obchodom stojan na vázy. Ešte tu nie si ani mesiac a už by si to tu menil. Nikdy predtým som nepotreboval stojan. Máme oveľa lepší obrat. Prečo by sme mali od života žiadať ešte viac? Možno preto, aby niekam smeroval. Prečo chceš ísť k pyramídam? Verím, že keď ich uvidím, tak sa v mojom živote stane niečo veľmi dôležité. Hovoria to aj znamenia. Nepoznám tu nikoho, kto by sa vydal cez púšť len preto, aby videl pyramídy. Je to len hrba kameňov a znamenia môžu klamať. Znamenia nikdy neklamú. Prorok nám dal Korán, podľa ktorého máme dodržiavať 5 prikázaní. Boh je len jeden. 5-krát denne sa pomodli, dodržiavaj pôst, čiň skutky milosrdenstva k chudobným. A čo hovorí 5. prikázanie? Choď aspoň raz za život do posvetného mesta Mekky. To je môj dlh voči prikázaniam. A prečo nejdete do Mekky teraz? Lebo mám strach, že keby som uskutočnil svoj sen, nemal by som už prečo žiť. 1000-krát som si už predstavoval, ako putujem púšťou, ako prichádzam na námestie, kde leží posvetný kameň, ako ho 7 raz obchádzam a dotýkam sa ho. Urob ten stojan pred obchodom. Thank you.
naozaj prilákal viac zákazníkov. Nemohli by sme ľuďom ponúkať aj čaj? A čaj tu ponúka kdekto. Ale my ho môžeme podávať v kryštáľových pohároch. Počul som, že kryštál zosilňuje magickú silu čaju. Zvykol som si na svoj spôsob života. A nechcel som už nič meniť. Potom si prišiel ty a ja dnes viem jedno. Požehnanie, ktoré nepríjmeme, sa zmení na prekliatie. Bude mi ťažšie, pretože som pochopil, že môžem dosiahnuť, čo chcem. Maktub. Čo to znamená Maktub? Musel by si sa narodiť ako Arab, aby si tomu slovu rozumel. Znamená to niečo ako je napísané. Môžeš začať predávať čaj v kryštáľových pohároch. Dnes je to rok, čo som prišiel na tento vršok. Ďakujem za všetko, čo ste pre mňa urobili. Tento deň tak či tak musel prísť. Teraz sa už môžete vydať na cestu do Mekky. A vieš dobre, že na cestu do Mekky sa nikdy nevydám. Tak ako si ty nepôjdeš kúpiť svoje ovce. Ako si môžete byť taký istý? Maktub. Po predavačovi Pukancov a Melchizedechovi som musel stretnúť ešte aj vás. Inak by som sa nikdy nedostal k pyramídám. A kto je predavač Pukancov? A kto je Melchizedech? Prečo si nás musel stretnúť? Maktub. Začínaš rozumieť duši tejto krajiny. Keby si sa raz dostal aj do Mekky, spomeň si na mňa. Dotknem sa za vás posvetného kameňa. To za mňa nemôže urobiť nikto. Nech sa ti vodí dobre, Santiago. Aj vám. S Bohom. Až keď som sa lúčil so starým obchodníkom, všimol som si v jeho očiach zvláštny odlesk. Pripomenuli mi Melchizedecha. Ako keby starý král prešiel aj tadiaľto a zanechal tu svoje stopy. Vybral som sa hľadať miesto, kde sa zdržiavali karavány pred odchodom do púšte. Bola to veľká, ošarpaná ohrada. Angličan sedel na akomsi lešení. Pachol tam potom, prachom a zvieratami. Vtedy som ešte nevedel, že som práve stretol človeka, ktorý hľadal to isté ako ja. Roztržito listoval v akomsi chemickom časopise. Po 10 rokoch štúdia skončím nakoniec na takomto hroznom mieste. Čo to máš v rukách? Kamene. Urim a Tumim. Veštecké kamene. Odkiaľ ich máš? Daroval mi ich jeden kráľ. Všetko je možné. Vy neveríte, že králi môžu rozprávať s pastiermi? Práve naopak. Pastieri prví uznali kráľa, ktorého nechcel uznať svet. Tak je to napísané v Biblii. V tej istej knihe, ktorá ma naučila narábať s Urimom a Tumimom. Tieto dva kamene boli jediným spôsobom veštenia, prostredníctvom ktorého Boh zjavoval svoju vôľu. S ich pomocou sa dajú rozpoznať znamenia. Kňazi ich nosili vsadené do zlatého pektorálu. Kto vám rozprával o znameniach? Všetko v živote sú znamenia. Vesmír je vytvorený z reči, ktoré im všetci rozumeli. Ale už upadla do zabudnutia.
Preto som tu. Chcem sa stretnúť s mužom, ktorý ju poznal. Hovoria o ňom, že odhalil tajomstvo veľkého diela. Objavil kameň mudrcov aj elixír večnej mladosti. Všetko by som to považoval za rozprávku, keby mi jeden priateľ, ktorý sa vrátil z archeologickej výpravy do púšte, neporozprával o jednom Arabovi s mimoriadnymi schopnosťami. Žije v oáze Al-Fayum. Hovorí sa, že má 200 rokov a dokáže akýkoľvek kov premeniť na zlato. Máte šťastie. Dnes odchádza jedna karavána do Al-Fayumu. Ale ja chcem ísť do Egypta. Al-Fayum je v Egypte. Aj ty hľadáš alchymistu? Ja hľadám poklad. Ja ho svojím spôsobom hľadám tiež. Volajú ma Angličan. Ja som Santiago. Už som sa bál, že po toľkých rokoch štúdia skončím v tejto ohrade. Poznám všetky náboženstvá sveta. Preštudoval som tie najvzácnejšie knihy o alchymii. Už som utratil časť majetku, ktorý mi zanechal otec. Ale ešte stále nie som alchymistom. Ja ani neviem, čo slovo alchymia znamená. Ak to tak má byť, tak sa to dozvieš. Karavána do Al-Fayumu vyrazí zajtra na úsvite. Počúvajte všetci. Som vodcom karavány. A som pánom nad životom a smrťou každého, koho sprevádzam púšťou. Prisahám na Allaha, že urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som znova pokoril púšť. Teraz aj vás všetkých žiadam, aby ste z hĺbky srdca prisahali na Boha, ktorého vyznávate, že budete za každých okolností poslúchať moje príkazy. Neposlušnosť na púšti znamená smrť. Allah nás ochraňuj. Neviem, prečo ma pohonič ťau oslovil. Najskôr z dlhej chvíle. Počasie som si uvedomil, že jeho spoločnosť vyhľadávam. Možno aj preto, že mi pripomínal Melchizedecha. Priťahovala ma jeho prostota a pokora. Ty nie si z tejto krajiny? Nie, som Španiel. Španiel. A oblečený si ako Arab. Ani neviem, prečo som sa tak začal obliekať. Chceš pochopiť svet, do ktorého si prišiel, to je dobré. Tak sa ľahšie dostaneš tam, kam chceš ísť. K pyramídám. Myslel som si to. Prečo? Máš iné oči ako ostatní. Ani tamten muž, ktorého všetci volajú Angličan, nejde za obchodom. Každý z nás má svoju cestu. Mňa púšť živí, inému chystá smrť. Ale všetkých núti premýšľať. Prečo je to tak? Lebo tu nám nič nezastiera oči. Ten, kto nepocíti pokoru ani tu, nepocíti ho nikde. Vodca karavány nehovoril o pokore, ale o tom, že pokorí púšť. Myslí si, že to je úlohou vodcu. Púšť nemožno pokoriť. Možno ju len prijať. A ona potom urobí to isté. Stretávam ľudí, ktorí sú si niečím podobní. Ty si sa vo svojom živote rozhodol pre hľadanie. A takých ľudí aj stretávaš. V tom sa podobáme hviezdam. To, ako okolo seba obiehajú, nie je náhoda. Ani to, že som sa začal živiť púšťou, nie je náhoda. Predtým som žil nedaleko miesta nazývaného El Kairu. Mal som kus pôdy, ženu a deti. Jedného dňa sa však roztriasla zem
a Níl vystúpil zo svojho koryta. Hm? Prišiel som o všetko. Dnes som pohonečom. Vtedy som však pochopil Allahove slová. Nikto nech necíti strach z neznáma. Lebo každý človek je schopný dosiahnuť to, čo chce a potrebuje. Bojíme sa len o to, čo máme. Tento strach však pominie vo chvíli, keď pochopíme, že náš vlastný príbeh i príbeh sveta napísala tá istá ruka. Na žiadnu cestu si Angličan nezabudol zobrať svoje knihy o alchýmii. Bolo ich toľko, že si kvôli ním musel prenajať ešte jednu ťavu. Niekoľko z nich mi požičal. Boli však také zložité, že som ani jednu nedokázal dočítať. Ďakujem za knihy. Sklamaný? Nie. Chceš ďalšie? Radšej nie. Takže predsa sklamaný. Najdôležitejšie je prísť na to, z čoho sme vlastne sklamaní. Ako to myslíte? Z kníh? Alebo zo seba? Knihy zostanú také, aké sú, ale seba môžeme zmeniť. Ja sa o to snažím už niekoľko rokov. Čo si sa z nich dozvedel? To, že celá veda o alchýmii sa dá zapísať na jeden jediný smaragd. To je smaragdová doska. Najdôležitejší alchymistický text. A na čo je potom toľko kníh? Aby sme pochopili tých niekoľko riadkov. Nerozumiem, prečo sa v nich píše takým nezrozumiteľným jazykom. Aby to pochopili iba tí, ktorí dokážu niesť zodpovednosť za to, čo sa dozvedia. Keď ste prečítali toľko kníh a toľko toho viete, na čo ešte potrebujete nájsť alchymistu? Pretože napriek toľkým prečítaným knihám neviem ako ďalej. Možno už viete všetko. Možno treba len začať podľa toho žiť. V karaváne sa stále viac hovorilo o bojoch, ktoré vypukli medzi púštnymi kmeňmi. Vtedy nebýva ušetrený nikto, ani ľudia putujúci púšťou. Všetci boli mlkví. Pohoniči tia otlmili svoje pokryky a v noci sa nezakladal oheň. Život karavány sa veľmi zmenil. Vždy, keď počujem zarevanie ťavy, mám strach. Najmä teraz v noci. Vraj to býva signál k útoku na karavánu. Je to pravda. Ale pravda je aj to, že keby som mal mať pri každom zarevaní ťavy strach, mal by som ho neustále. Tak by som to útočníkom uľahčil. Obdivujem vás. Pokojne jete ďacle a pritom už o chvíľu nemusíte žiť. Som živý. Pokiaľ jem, nerobím nič iné, len jem. Ak sa vydám na cestu, som na ceste. A ak budem musieť bojovať, zomriem. Možno práve tak, ako v ktorýkoľvek iný deň. Lebo nežijem ani minulosti, ani budúcnosti. Žijem iba prítomnosti. Len ona ma zaujíma. Ak sa to podarí aj tebe, budeš šťastným človekom. Zistíš, že aj púšť je plná života, že na nebi sú hviezdy a že bojovníci bojujú. Lebo boj je súčasťou ľudskej rasy. Život sa pre teba stane jednou veľkou oslavou, pretože život
existuje iba v tej chvíli, ktorú dokážeme naozaj prežiť. Vidíš tie svetielka na horizonte? Áno. Ako by v diaľke žiarili stovky hviezd. To je Alfajum. Oáza. Zatiaľ vyzerá ako nočný prelud. A to je práve to najťažšie. Rozoznať, čo je prelud a čo nie. Vždy som si myslel, že oáza, to je niekoľko paliem okolo jednej studne. Tu je však možno aj 300 studní, tisíce paliem a obrovské množstvo stanov. Je väčšie ako mnohé dediny v Španielsku. Zdá sa, že sme v cieli našej cesty. Vy možno áno. Ja ešte nie. Zostaneme tu, až kým sa neskončia boje medzi kmeňmi. Oázy sú v púšti od dávna miestom pokoja. Tak hovorí tradícia. Tu nám nič nehrozí. O stany sa budeme deliť s jej obyvateľmi a tí nám dajú najlepšie miesta. Tak káže zákon pohostinnosti. Santiago, musíš mi pomôcť nájsť alchymistu. Mne sa to nepodarilo, napriek tomu, že som ho hľadal celé dopoludne. Alchymista musí žiť inak ako ostatní ľudia z oázy. V jeho stane pravdepodobne stále horí oheň. Ty lepšie ovládaš ich jazyk. Opýtaj sa, kde by sme ho mali hľadať. Ha, tam tá žena v čiernom, čo kráča k studni. Táto možno bude vedieť. Sú nedôverčiví. Vedia o bojoch medzi kmeňmi a každého, kto sa priveľa vypituje, považujú za zveda. Ale urobím to, pretože viem, koľko ste tomu obetovali. A potom... A ja chcem spoznať alchymistu. Allah s vami. Rád by som navštívil človeka, ktorého tu v oáze nazývajú alchymista. Ale neviem, kde mám hľadať jeho stan. O niekom takom som nikdy nepočula, mladý muž. Asi nevieš o tom, že by si sa nemal púšťať do rečí so ženami, ktoré sú oblečené v čiernu, lebo sú vydaté. Podľa všetkého tu v oáze ho nepoznajú pod týmto menom. Asi by sme sa mali opýtať na človeka, ktorý lieči choroby. Prečo hľadáte takého človeka? Pretože môj priateľ cestoval niekoľko mesiacov, aby ho stretol. Ak niekto taký v oáze žije, musí byť obdarený veľkou silou, takže by ho nemohli navštíviť ani kmeňoví náčelníci. Vyčkajte, kým neskončia boje a odíďte. Zvláštne. Ako by o ňom vedel? Ja tým ľuďom rozumiem. Oni by hľadali aj niekoľko dní, až kým by ho nenašli. Ale určite by sa takto nevypytovali. To im hovorí tradícia. Tá dievčina, čo práve prichádza k studni, nie je v čiernom. Ako sa voláš? Fatima. Fatima. Také meno majú aj niektoré ženy v krajine, odkiaľ pochádzam. To je meno prorokovej céry. Prinesli ho k vám naši bojovníci. Fatima, hľadáme tu v oáze človeka, ktorý lieči všetky choroby. Hľadáte asi toho, kto pozná všetky tajomstvá sveta a dokáže sa rozprávať s duchmi púšť. Nájdete ho tam, na juhu oázy, v žiarivo bielom stane. Melchizedechova predpoveď sa splnila. Hneď ako som uvidel oči tej dievčiny, vedel som, že vstúpi do môjho života. Práve ona poznala alchymistu, od ktorého som tak veľa očakával. Bol to najdôležitejší deň môjho života. I keď som často pochyboval, v tejto chvíli som pevne veril, že moje sny sa začínajú naplňať.
Najväčšou skúškou na mojej ceste k pyramídam boli pochybnosti. Čím bližšie som k ním bol, tým boli pochybnosti väčšie. Spomínam si na slová starca Melchizedecha o silách, ktoré nám brania uskutočniť svoj sen a naplniť svoj osobný príbeh. Vždy, keď sa mi zdalo, že ma premôžu, stretol som niekoho, kto ma povzbudil a oživil moju nádej. V oáze, ktorej sme našli ochranu pred bojujúcimi púštnymi kmeňmi, som stretol Fatimu, dievčinu, ktorá bola pre mňa darom púšte. Kto je Melchizedech? Múdry starec, ktorý mi pripomenul, že Boh má s nami vyšší zámer. Často mám pocit, že ma neustále sprevádza, ako by bol prítomný v ľuďoch, ktorých stretáva. Bez jeho pomoci by som nedokázal prísť až sem, do oázy. A nikdy by sme sa nespoznali. Ale pomohli mi aj ďalší. Mladý Arab ma odučil byť príliš dôverčivým. Okradol ma o všetky peniaze, ktoré som získal za ovce. A obchodník so sklom mi dal prácu. Umožnil mi tak znova si ich zarobiť a naučil ma, čo je skutočná trpezlivosť. Ešte predtým, ako som ťa prvý raz uvidela, mi alchymista rozprával o znameniach, ktoré ťa privedú. Spomenul aj človeka, ktorého budú všetci volať Angličan. On bol tým znamením, ktoré ma priviedlo až sem, do oázy Alfajum. Ešte som nestretol nikoho, kto by tak veľmi chcel pochopiť tajomstvo stvorenia ako on. A práve preto chcel vyhľadať alchymistu, ktorý vraj o tom veľa vie. Áno. Rozpráva sa s duchmi púšte a pozná mnohé tajomstvá sveta. Ľudia z oázy ho určite často vyhľadávajú. Nie, žije osamel. Vyhýba sa im? Nie, boja sa ho. Myslia si, že sa venuje čarovaniu a robí veci, ktoré prináležia len Allahovi. Odvážia sa za ním ísť len vtedy, keď sú veľmi chorí. Mnohým pomohol, ale boli aj takí, ktorým povedal, že nesmie. Že mu to je ľúto, ale nerozhoduje o tom on. Že si musia prežiť svoj osud, pretože je to vyššia vôľa. Boli to ľudia, ktorí nedbali na tradíciu. Myslíš si o ňom to isté ako ľudia z oázy? Nie. Vo mne nevzbudzuje strach. Keď ma osloví, rozprávam sa s ním. Určite si sa od neho už veľa dozvedela. Tradícia zakazuje, že nevypytovať sa. Ale z toho mála, čo mi povedal, už teraz viem, že poznanie je ukryté vo všetkom okolo nás a prichádza vtedy, keď sa o to sami usilujeme. Alchymista veľmi váži slova. Už musím ísť. Čakajú na mňa. Kde ťa nájdem? Netreba ma hľadať. K studni chodievam každý deň pri západe slnka. Angličan prichádzal z juhu oázy ťažkým, pomalým krokom. Určite si uvedomoval, že pri prvom stretnutí s alchymistom nezíska kľúč k všetkým tajomstvám vesmíru. Ale z výrazu jeho tváre sa dalo vyčítať, že od neho očakával o mnoho viac. Bolo v nej nadšenie a aj bezradnosť zároveň. Bolo mi ho trocha ľúto. Čakal som pri jeho stane celé odpoludne. Prišiel s prvými hviezdami. Vyrozprával som mu všetko o mojich alchymistických pokusoch a o tom, že neviem ako ďalej. Opýtal sa ma, či sa mi už podarila premena olova na zlato. Odpovedal som, že práve to sa chcem naučiť od neho. Tak chodte a skúšajte to znovu. Ale musíte to dokázať sám. Povedal mi on. Nič viac. Len toto. Chodte a skúšajte. Ale veď ja som doteraz nič iného nerobil. Iba som sa o to neustále pokúšal.
Čo budete teraz robiť? To, čo mi navrhol alchymista. Budem sa o to pokúšať znova. Až teraz začnem robiť to, čo som mal začať pred 10 rokmi. Ale pred 10 rokmi ste nevedeli to, čo viete teraz. Hovoril o tom aj alchymista. Čo presne povedal? Že o chvíľu, v ktorej začneme svoju duchovnú premenu, sa musíme zaslúžiť. Takže ste sa predsa niečo dozvedeli? Niečo áno. Ale nehovoril o premene kovov. A preto ste boli sklamaní. Myslíš si, že mi ide o zlato? Viem, že nie. Je to nedočkavosť. Poznám ju. Preto sa mi nedarilo. Oáza bola podľa tradície miestom pokoja. Ale ľudia, ktorí v nej žili, mali aj napriek tomu strach. Boje medzi púštnymi kmeňmi sa preniesli do jej blízkosti. Strach som mal aj ja. Už som sa mal o koho báť. Spoznal som Fatimu. Práve strach a rozpálený piesok púšte asi spôsobili, že som zrazu videl hrozivé preľudy. Vyhľadal som pohoniča Tiau. Cítil som k nemu dôveru. A okrem toho, bol to človek púšte. Dlho vás už hľadám. Boli sme v púšti. Ako ďaleko sú bojujúce kmene? Sú blízko. Môžu napadnúť oázu? Nesmú. Tradícia to zakazuje. Ale ja som videl, ako to urobili. Čo si videl? Ako dva kráľovce na oblohe nad púšťou vykresľujú zvláštne obrazce. Potom jeden z nich napadol toho druhého. A nakoniec som mal takéto videnie. Mnoho bojovníkov s vytasenými mečmi vtrhlo do oázy. Možno to bol preľud. Nie. Bolo to posolstvo. Sú to veľmi silné znamenia. A dotýkajú sa života a smrti ľudí v oáze. Preto si nedokázal nechať si to len pre seba. Je možné vidieť budúcnosť? Je to možné. V púšti žili kedysi ľudia, ktorí sa živili tým, že dokázali preniknúť do duše sveta. Bojovníci ich len zriedka kedy žiadali o radu. Lebo do boja nemôžeme ísť s vedomím, že zomrieme. Bola ti vyjavená budúcnosť, lebo si nástrojom Boha. Choď to povedať kmeňovým náčelníkom. Povedz im o blížiacich sa bojovníkoch. Vysmejú sa mi. Sú to ľudia púšte. Sú zvyknutí na znamenia. Tak potom to už vedia. Oni veria, že ak im chce Allah niečo oznámiť, urobí to prostredníctvom niektorého človeka. Už sa to stalo aj v minulosti. A dnes si tým vyvoleným ty. Ak pôjde za náčelníkmi a to, čo si videl, sa nepotvrdí, môžeš zomrieť. Klamanie o znameniach sa trestá smrťou. Ak nič neurobíš a znamenia sa potvrdia, zomrie mnoho ľudí z oázy. Prečo by sa znamenia ukázali cudzincovi, keď my tu žijeme od nepamäti? Neviem.
Necítim sa tu ako cudzinec. Oáza je miestom pokoja. Nikto sa na ňu neodváži zaútočiť. Prišiel som len povedať to, čo som videl. Keby som chcel oáze ublížiť, nechal by som si to pre seba. Zajtra porušíme dohodu, ktorá hovorí, že nikto v oáze nesmie nosiť zbraň. Ak sa potvrdí to, čo hovoríš, budeme sa brániť a ty dostaneš odmenu za každého mŕtvého nepriateľa. Ak nie, použijeme jednu z týchto zbraní na teba. Nikdy predtým som nerozmýšľal o cene vlastného života. Uvedomil som si ju až v tejto chvíli, keď som oň mohol prísť. Keď som bol pastierom, žil som bezstarostne a ničoho som sa neobával. To sa však zmenilo, pretože teraz má pre mňa môj život hodnotu Fatimy. Santiago, ak by sa malo jednému z nás dvoch alebo ostatným ľuďom z oázy stať v nasledujúcich dňoch niečo zlého, tak potom je celé alchymistovo učenie len prachom vo vetre. A tomu ja neverím. Mohol svoje slová myslieť inak, ako si ich pochopila ty. Takí ľudia často hovoria v podobenstvách. Dalo sa tomu rozumieť iba jediným spôsobom. Prečo by mi to povedal práve dnes? O čom hovoril? O tom, že dve polovice duše sa neustále hľadajú. Nemusí sa im to podariť, ale ak sa tak stane, vedia o tom od svojho prvého stretnutia. Vtedy sa ľudské a božské stretne v jednom bode. Až teraz som pochopil, že znamenia sú veľmi vážnymi posolstvami. A nemusia sa dotýkať len mňa samého. Fatima. Alchymista pricválal na koni z púšte zaliatej mesačným splnom. Bol zahalený do dlhého čierneho plášťa a na jeho ľavom pleci sedel sokol. Na hlave mal fez a tvár mu pokrývala šatka, takže z nej bolo vidno len oči. Vyzeral ako tajomný posol z púšte a vyžarovala z neho veľká sila. Jeho kôň sa predo mnou zopol na zadné nohy a hrozivo zaerčal. Okolie sa zaplnilo prachom. Najprv som si myslel, že som skrížil cestu nepriateľskému bojovníkovi. Až neskôr som pochopil, že stojím pred alchymistom. Kto sa to odvážil čítať z veky kráľovcov? Ja som sa odvážil. Mnoho životov bude zachránených, lebo ste nerátali s dušou sveta. Ostrie vašej šable mi zraňuje čelo. Viem. Tá kvapka krvi je znamením tvojej odvahy. Kto si, že si čítal z letu vtákov? Bolo to posolstvo z púšte. Ono zachráni oázu. A vy všetci zomriete. Kto si, že chceš zmeniť osud určený Allahom? Všetko napísala jedna ruka. Aj znamenie. Pozor na veždby. Keď je raz niečo napísané, nemožno to zmeniť. Ani sa tomu vyhnúť. Videl som len bojovníkov. Nie výsledok boja. Čo robí cudzinec v neznámej krajine? Idem k pyramídam. Pretože chcem naplniť svoj osobný príbeh. Hľadám aj alchymistu.
Namiesto neho som stretol nepriateľského bojovníka. Hľadáš dobre. Musel som vyskúšať tvoju odvahu, lebo tomu, kto chce preniknúť do duše sveta, nesmie chýbať. Aj púšť je skúškou. Skúša na každom kroku. A zabije každého, kto nie je bdelý. Ak oázu napadnú nepriateľskí bojovníci a tvoja hlava pri západe slnka bude ešte na svojom mieste, vyhľadaj ma. Znamenia neklamali. Znamenia nikdy neklamú. Niekedy však podľahneme našim skrytým túžbám alebo strachu. A potom považujeme za znamenie aj to, čo ním v skutočnosti nie je. Ako sa to dá rozoznať? Srdcom. Koľko bolo nepriateľských bojovníkov? Piesok oázy je nimi posiatý. A nad púšťou sa teraz vznáša 500 duší. Prečo porušili tradíciu? Boli už bez jedla a vody. Prežil iba ich vodca. Čaká ho potupná smrť. Choď, dostanu náčelníkov. Prikázal som, aby ťa zavolali. Od dnešného dňa už nie si pre nás cudzincom. Nebyť teba a znamení nebolo by ani oázy. Nemalo sa tak stať a preto splním svoj sľub. Tu je 50 zlatých mincí. A chceme ti zároveň ponúknuť miesto radcu oázy. Kvôli Fatime som prijal oázu. A preto by som tu rád zostal. Ale to nezávisí od mojej vôle. Od čoho to závisí? Od znamení. Posledné dni ma znovu presvedčili o ich sile. Netreba sa priečiť vyšej vôli. Ľudia oázy ti nikdy nezabudnú, čo si pre nich urobil. Allah nech ochraňuje tvoje kroky. Pre ľudí z oázy som sa stal blízkym človekom. Už som nemusel tajiť svoje stretnutia s Fatimou. Mohol som sa voľne pohybovať a kohokoľvek vyhľadať. Znamenia mi priniesli slobodu. Na koho tu čakáš, Santiago? Na človeka, ktorý obýva tento osamotený stan. Toto miesto je plné duchov púšte. Viem, že si to ľudia hovoria. Tak potom Allah ochraňuj tvoju dušu. Asi vieš, čo robíš. Prišiel som. To je dobré. Prečo je to dobré? Pretože už dlho nikto neprišiel. Prejdi do stanu a sadni si. Uvarím ti čaj. Prečo ste chceli, aby som vás vyhľadal? Lebo viem, že aj ty sám si to chcel. A púštny vietor mi priniesol, že budeš potrebovať moju pomoc. Kvôli tomu vás vyhľadal iný cudzinec. Volajú ho Angličan. Jeho čas ešte neprišiel. Ale je na správnej ceste. Ale veď všetci sme občas na ceste. Aj keď prechádzame púšťou, sme v reči sveta na ceste. Ja ale hovorím o ceste, na ktorej sme neustále. Nie iba občas. Taká cesta sa nikdy nekončí, lebo smeruje k oslobodeniu duše. A cesta púšťou môže byť jej súčasťou. Aj ja som na ceste? Zatiaľ áno. Prečo zatiaľ? Už zajtra na nej nemusíš byť. To závisí od teba. Aj mne poviete to, čo Angličanovi? Choď a skúšaj. Nie.
Ty už vieš skoro všetko, čo potrebuješ. Ja ti iba pomôžem nájsť cestu k pokladu pod pyramídami. Mám ťavu aj peniaze. V mojej rodnej krajine by ma považovali za bohatého človeka. Ale nič z toho si nenašiel pod pyramídami. Spoznal som Fatimu. A to pre mňa znamená viac ako všetko, čo som doteraz získal. Ani ona nebola pod pyramídami. Tam nájdeš to, čo dá zmysel tvojmu životu. Zajtra predaj ťavu a kúp si koňa. Ťava prejde veľké vzdialenosti a nejaví známky únavy. Potom si zrazu pokľakne a je po nej. Kôň sa unaví rýchlo, ale vždy vieš, čo od neho môžeš žiadať. Zajtra príď na koni. Ukážeš mi život v púšti. Zo dňa na deň som Angličana viac obdivoval. Bol neuveriteľne vytrvalý a svojej duchovnej ceste podriadil všetko. Človek ako on nemohol nedosiahnuť svoj cieľ. Sedel na piesku a zamyslene sa pozeral do vyhasnutej alchymistickej piecky. Ak má niečo vyhasnúť, tak to vyhasne. Vzdali ste sa? Nie. Chceli ste predsa dosiahnuť premenu kovov? To chcem stále. Mohol by som tu presedieť zvyšok života. Aj tak by sa mi to nepodarilo. Dôležitý je oheň v našom vnútri. Premena sa musí uskutočniť najprv tam. A potom dokážeme všetko. A preto som nechal vyhasnúť oheň, od ktorého štípu oči. To, aby sme sa očistili vnútorným ohňom, môže trvať 10 dní, 10 rokov, alebo aj celý život. Večnosť sa neponáhľa. Ani ja. Poklad pri pyramídach nájde len ten, kto vie, kde je život. Ukáž mi život tu, na púšti. Viem, že tu je, ale nedokážem ho nájsť. Život priťahuje život. Aj to, čo od teba chcem, je súčasťou cesty. A ty už vieš, o akej ceste hovorím. O ceste za duchovnou pravdou, lebo to je skutočná cesta. Cesta z jedného konca púšte na druhý je len prekonaním vzdialenosti. Môžeme to robiť celý život a na jeho konci budeme taký istý, ako na jeho začiatku. Menila sa krajina, ale v nás samých sa nezmenilo nič. Ale aj na to, aby som stretol vás, som musel prekonať vzdialenosti. Keby si však nebol na ceste, o ktorej hovorím, nevšimol by si si ma a pokračoval by si ďalej. Tu, na tomto mieste cítim život. Ale nevidím nič. Medzi kameňmi je diera. Je v nej had.
Vytiahnem ho. Ako? Rukou. Nerobte to. Uštipne vás. Už sa stalo. Našiel si život v púšti. Idete ho zabiť? Nakreslím do piesku kruh a položím ho do stredu. Netreba sa obávať. Nepohne sa odtiaľ. Aj on sa stočil do kruhu. A zahryzol si do chvosta. Uroboros. Čo je to uroboros? Had stočený do kruhu, prehltajúci svoj chvost. To je starý alchymistický symbol večného kolobehu životov. Prekonávame svoje životy, ale nepohneme sa pritom z miesta. Keby sme chodili v kruhu na malom priestore, považovali by sme to za nezmysel. Ak to robíme vo svojom živote, neuvedomujeme si to. Ten, kto raz precitne, pokúsi sa nechodiť viac v kruhu. Čas každého človeka je iný. Máte v sebe hadí jed a nič sa vám nestalo. Hovorí sa, že máte 200 rokov. V duchovných svetoch čas nemá takú dôležitosť, akú mu pripisujeme tu. Objavil si život v púšti. Je to znamenie, na ktoré som čakal. Prečo je to také dôležité? Lebo aj okolo pyramíd je iba púšť. A ak sa rozhodnem zostať v oáze? Budeš svatýmom. Budeš radcom, bohatým a váženým. A spočiatku budeš aj spokojný. Neskôr ťa znamenia opustia, lebo si ich odmietol a odvolajú ťa z rady. Zvyšok života stráviš blúdiac medzi ďatlovníkmi a púšťou, s vedomím, že si nenaplnil svoj osobný príbeh. Zotriem kruh. Ať sa môže vrátiť do diery medzi kameňmi. Budem pokračovať v ceste k pyramídám. Vyrazíme zajtra pred východom slnka. Ak je človeku príliš ťažko, asi by nemal hovoriť nič. Dlho sme sedeli s Fatimou pri studni. A v tom pokojnom tichu, ktoré prichádzalo z púšte, bolo viac nádeje, než v akýchkoľvek slovách. Nemysli na to, čo ostalo za tebou. Všetko je zaznamenané v duši sveta a zostane to tam na veky. Neviem, ako dlho neuvidím oázu. Či ešte niekedy stretnem Fatimu. Ak je to, čo si našiel z čistej lásky, tak to pretrvá. Ak to bol len okamih svetla, ako pri výbuchu hviezdy, tak po návrate nenájdeš nič. Zaznelo to, ako by ste hovorili o premene kovov. Ja o nej hovorím stále, lebo všetko je premena. Ako keď sa noc mení na deň. Na púšti to môžeme vnímať v čistej podobe. Púšť je sloboda, v ktorej je nám dovolené uzrieť pravú tvár vecí. Prečo vás volajú alchymista? Lebo ním som. Naučil som sa túto vedu od svojich predkov a ty zas od svojich predkov. Vtedy sa celé učenie o veľkom diele zmestilo na obyčajný smaragd. Ale ľuďom nestačili tieto jednoduché vety. Začali písať zložité traktáty
za ktorými sa často skrývala iba túžba po zlate. Pravý zmysel smaragdovej dosky im unikal. Nakreslím ti jej posolstvo do piesku púšte. Zostane tam, aj keď ho vietor zaveje, pretože je tu od dávna. Tento náš svet je iba kópiou toho, čomu ľudia zvyknú hovoriť raj. Túto zem Boh stvoril preto, aby ľudia cez všetko viditeľné mohli pochopiť vyššie duchovné svety. Prečo je smaragdová doska taká dôležitá? Lebo je to priamy prechod k duši sveta. Nikto ho nedokázal zaznamenať jasnejšie a jednoduchšie ako Hermes Trismegistos, ktorý žil v Egypte ešte za čas faraónov. Na svojej doske nám odkazuje to, čo som práve zapísal do piesku. Oheň a duša sveta ti postačia. Cieľom je dosiahnutie prvotného stavu. Vystupuješ temným schodišťom k väčšej dokonalosti, aby si ako dokonalejší zostúpil. Čo je hore, to je aj dole. Premena sa dovršuje vo dvojici, v ktorej sa naplňa spojenie protikladov. Fatima. Áno, ale až vtedy, keď pochopíš ostatné. Aj preto si musel opustiť oázu a ísť k pyramídam. Stačí pozorovať obyčajné zrnko piesku a zbadáš v ňom všetky zázraky stvorenia. Ponor sa do púšte. Započúvaj sa do svojho srdca. Ono pozná všetko. Pretože videlo dušu sveta a jedného dňa sa do nej vráti. Duša sveta vedieť, čo si sa na svojej ceste naučil a pripraví ti najťažšie skúšky. A práve to je okamih, keď sa väčšina ľudí vzdá. Ľudia púšte tomu hovoria zomrieť vo chvíli, keď na obzore už vidieť oázu. U nás sa hovorí, noc je najtemnejšia pred svitaním. Vyslovil to niekto, kto bol tiež na ceste. Vidíš tú nepatrnú bodku nad obzorom? Áno. To je náš sokol. V tejto nekonečnej púšti sa od nás vzdiali aj na pol dňa. On nemá strach, že sa stratí.
vždy nás neumilne nájde. Toho, že by sa mohol stratiť, sa bojíme iba my. Nemali by sme dosť potravy a zahynuli by sme bez neho. On je ako naša duša. Sa objavia, sú za dunou. Tento raz sa im nevyhneme. Ublížia nám. Stane sa, čo sa má stať. Kto ste? Lovím tu so svojím sokolom. A to je môj priateľ. Máte zbrane? Také, aké myslíte vy, nie. Prehľadaj ich. Zbrane nemajú. Ale našiel som mešec minci. A nejakú kryštáľovú fľaštičku. Vajce zo žltkastého skla. Čo je to? To je kameň mudrcov a elixír večnej mladosti. Pomocou týchto vecí sa dá akýkoľvek kov premeniť na zlato. Na zlato hovoríš? Tak. Na zlato. No to je potom škoda, že piesok nie je z kovu. Zoberte si svoje veci a chodte. Allah s vami. Nerozumiem. Prečo to robíte? Povedali ste im o tajných prostriedkoch alchýmie. Chcel som ti len ukázať jednoduchý zákon tohto sveta. Veci, ktoré presahujú náš rozum, sú nám smiešné. Neveríme im, aj keď ich máme pred očami. Ako je možné, že nás nechali odísť? Boli by urobili všetko, čo by som od nich chcel, a nič z toho, čo by som od nich nechcel. Oni však o chvíľu precitnú a vrátia sa. Nie, to nerobte! Nemožno zmeniť, čo je napísané. Odkiaľ je tá sila? Oči vyžarujú silu duše, ak je prebudená. Niektorí alchymisti to dokážu. Môžu ovládať aj živly. A čo robí duša ostatných ľudí? Spí. A ako je to s mojou dušou? Urob tú najjednoduchšiu vec na svete. Oslov ju. Obracaj sa k nej neustále a vytrvalo. Ona sa časom prebudí a odpovie ti. Bojovníci sa pre nás vrátili. Pôjdete s nami. Bude lepšie mať vás na očiach. Náš tábor je miesto pre zázraky, ako stvorené. Vás by len málo kto videl zvedov. A práve preto nimi môžete byť. Neviem nič o pohybe bojujúcich kmeňov. Sprevádzam svojho priateľa. Kto je tvoj priateľ? Alchymista. Pozná zákony i moc prírody a rád by ti ukázal svoje schopnosti. Čo hľadá ten cudzinec v púšti? Chce tvojmu kmeňu darovať peniaze. Tu je mešec. Čo je to, alchymista? To je človek, ktorý vládne prírodným živlom. Keby chcel, zničí tento tábor silou vetra. Chcem to vidieť. Nech dokáže, čo tvrdíš. Potrebujeme na to 3 dni. To je veľa. Kmene sú vo vojne.
Nemôžeme s vami strácať čas. Skôr sa to nedá uskutočniť. Dobre, máte na to 3 dni. Bojovníci si aj tak potrebujú oddychnúť. Môj priateľ ovládne vietor. Ak sa nám to nepodarí, pokorne ti odovzdáme svoje životy. Nemôžete mi odovzdať to, čo mi už patrí. Odvážni muži pohrdajú s babelcami. Uväznia nás? V púšti stačí, keď ti zoberú koňa. A voľný, nekonečný priestor sa zmení na nepreniknutelnú hradbu. Iba pre sokola to neplatí. Dali ste im všetky naše peniaze. Len zriedka, keď je možné peniazmi oddialiť smrť. Je to skúška. Nepoddávaj sa bez nádeji. Ale ja nedokážem ovládnuť vietor. Tak zomrieš pri prežívaní osobného príbehu. Takáto smrť je oveľa lepšia ako smrť miliónov iných ľudí, ktorí o osobnom príbehu nikdy ani nepočuli. Zobuď svoju dušu a pamätaj si, svet je len viditeľnou časťou Boha. A poslaním alchýmie je preniesť duchovnú dokonalosť do tohto sveta. Čo to robíte? Krmím svojho sokola. Ak sa mi nepodarí ovládnuť vietor, zomrieme. Na čo teda krmíte sokola? Ak niekto zomrie, budeš to ty. Ja viem ovládnuť vietor. Tretí deň sa chýli k súmraku. Chceme vidieť, ako rozkážete vetru. Ešte sa nenaplnil čas. Sme zvyknutí čakať. Musím byť sám. Budem tam. Na tej vysokej dune. Nám je to jedno, kde sa premeníš na vietru. Obraciam sa na teba, božská ruka, ktorou je všetko napísané. Ty, ktorá si oživila dých vesmíru. Ty, ktorá môžeš premieňať oceány na púšte a púšte na úrodné krajiny. Ktorá si prítomná v každej kvapke vody a v každom zrnku piesku. Ktorá svoj úmysel vedieš až do bodu stvorenia a završuješ ho vo veľkom diele. Pomôž mi vystúpiť k duši sveta. V pokore žiadam. Pred tvárou smrti. V pokore žiadam. Ktorého nie je vidno. Prikáž tomu, ktorý presýpa zrnka piesku v púšti. Ktorý odnikiaľ neprichádza a nikam nesmeruje. Prikáž púštnemu vetru, nech zaplní toto miesto prachom tam, ktorý odnikiaľ prichádza a nikam nesmeruje. Prikáž púštnemu vetru, nech zaplní toto miesto prachom tak, aby som sa mohol posledný raz pozrieť do slnka. Ten cudzinec zmizol v oblaku piesku. Púštna búrka strháva stany. Odpusť nám, Allah, že sme pokúšali osud. Kde je ten chlapec? Tam! Tam, na druhom konci tábora. Alebo je toto všetko dielom veľké náhody. Alebo je svet iný, než za aký som ho mal doteraz. Neoznačujeme za náhodu veci, ktorým nedokážeme porozumieť. Nič na tomto svete sa nestane náhodou. To len my by sme chceli, aby bol taký, aká je jeho viditeľná časť. Skončíme s tým!
Trest, ktorý som na nás privolal, je už aj tak dosť veľký. Sme už pol dňa cesty od tábora. A vy ste ešte neprehovorili. Aj ty si sa ozval až teraz. Pochopil si silu mlčania. Kto ju pozná, pozná aj silu slova. Čo je to, Sámon? Vietor, ktorý vyvoláva púštnu búrku. Vietor je pohyb. Bola to odpoveď. Dýchla na teba večnosť a priniesla ti poznanie. Blížime sa ku koptskému kláštoru. Zastavíme sa tu. K pyramidám to už nie je ďaleko. Bojovníci? Sme pocestní. Sme chudobný kláštor. Nič nežiadame. Potrebujem len ohnisko a medenú nádobu. Prejdite ďalej. Karavány v Gize čakajú na koniec bojov. Budú čakať ešte veľmi dlho. Pri tejto činnosti, Santiago, uvidíš vo svojom živote len dvoch ľudí. Mňa a seba. Do tekutého olova vložím vrstvičku z tohto kameňa. Ale ešte predtým ju obalím do vosku. Obsah nádoby zčervenie ako krv. Toto je tá chvíľa, po ktorej túži Angličan už toľko rokov. Jeho čas ešte len príde. A on to pochopil. Teraz to musí vychladnúť. Aké jednoduché. To, čo vidia oči, áno. Zložité je to, čo je za tým. Vnútorná premena. Takéto zlato ti môžu kedykoľvek zobrať, ale to duchovné, ktoré sa postupne rodí v tvojom vnútri, zostane s tebou navždy. Také je posolstvo smaragdovej dosky. A je to aj odpoveď na to, čo je zdanie a čo je pravá hodnota. Ďakujem ti, Allah. Za čo ďakuješ, mních? Za to, že som mohol byť pritom. Možno si v tejto chvíli ani neuvedomuješ, koľko si dnes pre seba urobil. Rozdelím zlato na 4 časti. Táto je pre teba, mních. Za tvoju pohostinnosť. To je odmena prevyšujúca moju pohostinnosť. Získal som o mnoho viac ako toto zlato. To, že som zaklopal na bránu tohto kláštora, nebola náhoda. Svojimi slovami to len potvrdzuješ. Táto časť patrí tebe, Santiago. Je to náhrada za to, čo si dal vodcovi kmeňa. Toto je pre mňa. Musím sa vrátiť cez púšť. A posledná časť je pre chlapca, mních, ak by to potreboval. Už som pri pyramídach. Viem. Prečo to potom robíte? Lebo si už dvakrát prišiel o peniaze, ktoré si počas cesty zarobil. Ja som starý, poverčivý Arab a verím prísloviam svojho kraja. Jedno z nich hovorí, to, čo sa stane raz, sa už nikdy stať nemusí. Čo sa však stane dva razy, isto sa stane aj tretí raz. Nikdy by som alchymistickú premenu nerobil pred tebou, mních. Ale vedel som, že nebudeš odo mňa chcieť, aby som ti tu nechal kúsok z môjho kameňa. Viem, že by mi bol na nič. Allah vás ochraňuje.
Mohol si kláštor aj obísť, alchymista. Ale neurobil si to. Nikto, kto je na ceste, nezostane sám. Allah s tebou. Prečo sme sa vydali na cestu v noci? Keď vystúpime na tamtú dunu, pochopíš to. Pyramídy. V mesačnom svetle vyzerajú ako žiarivé majestátne chrámy. Ako by ukazovali smerom k oblohe. Tajomstvo stvorenia. Aj tí, ktorí ich vytvorili, boli na ceste. Ak o nej vieme, už nikdy sa nedokážeme správať, ako by neexistovala. Odtiaľto už musíš ísť sám. Utáboríme sa a ráno sa rozlúčime? Nebudeme sa lúčiť, pretože sa nerozchádzame. Pôjdeme hneď teraz. V mesačnom svetle ste sa vynorili z púšte. A takisto sa v nej aj stratíte. Môžem sa vás dotknúť? Som skutočný. Ďakujem. Naučili ste ma reč duše. Iba som ti pripomenul to, čo si už vedel. Už netreba nič dodať. Všetko už bolo povedané. Tak sa so mnou rozlúčil aj Melchizedek. Nezabudni na jeho slova. K pyramídam sa netreba ponáhľať. Nájdi miesto, na ktoré dosiahne tieň najvyššej z nich a vyčkaj tam až do ďalšieho západu slnka. Allah ťa ochraňuje. Sedíš tu, ako by to bolo najdôležitejšie miesto na zemi. Kto ho vie? Možno aj ide? V rozhorúčených vlnách vzduchu sa ako Fata Morgana objavil drobný starček na vychudnutej ulici. Mal usmiaté, prenikavé oči ako Melchizedek. A ja som v tej chvíli vedel, že je to on. Král zo Sálemu. Môže byť, kým chce. Videl som ťa tu už na svitaní. Musíš byť smetný. Napísal. Ďakujem. Kto ste? Som nosič vody. Čakáš tu na niečo? Áno. Aj naspäť pôjdem tadiaľto. Na koho tu čakáš, cudzinec? Prezri ho. Aha. Kúsok zlata a nejaké kamienky. Ak hľadáš zlato, prehľadaj niekoho otrhaného. Určite ešte niečo má. Nechajme ho, asi je nemý. Niečo drží v ruke. Ukáž len. Čo tam má? Skarabeus. Čudné. Poďme odtiaľto. Sedíš tu,
a pozeráš na pyramídy presne tak isto, ako keď som sa s tebou rozlúčil. Zdalo sa mi, že sa tu chystáš kopať. Ani som nezačal. Pochopil som, že nie je možné nájsť viac, ako som už našiel. Čo je to? Čo si našiel? Svetlo. Svetlo, ktoré sa nemôže len tak z ničoho nič rozplynúť. Ktoré vám nemôže nikto zobrať. A ktoré by ste nenašli, ani keby ste prekopali všetky púšte sveta. Svetlo uprostred hlbokého ticha. Tlmené, meké, ako svit mliečnej dráhy. Sa nepýtaš, kto som? Nie. Pretože to viem. Ste nosič vody a svetla.